niekto prebral moc nad ľuďmi a diktuje tu nejaký zvrátený, chorý systém a premiesňuje jednotlivé výdobytky národného hospodárstva a šikanuje s ním obyčajných ľudí. Skutočne sa približujeme k tomu novému svetovému poriadku. Veď vám to všetkým hovoria na tých fórach ekonomických. Veď teraz bol Taraba v Bruseli, rozumiete ma, prečítali správu OECD o stave lesoch na Slovensku a pýtal sa ma, či som mu písal ja. Vytkli nám to, že máme v lesoch bezásah, že naše lesy umierajú, že naše lesy schnú. To je výsledok slovenského bezásahu, to je výsledok Búdaja, štvoročného pôsobenia kiču, smatanu, viezika, hojsika. No tak si navoľte zase do Bruselu týchto lúzrov, ktorí likvidujú naše hospodárstvo aj pomocou Green Dealu, aj pomocou elektromobilizácie a všetkých týchto výdobytkov debility, lebo to sú doslova neopodstatnené veci, pár eurohujerov, ktorí doslova do písmena ryžujú na našej hlúposti. Uvedomte si, že tí ľudia sú obrovsky ťažko a mediálne platení a podporovaní za to, aby zlikvidovali naše trhy, konkurencieschopnosť. A potom sa taká Čína, India a všetky ostatné štáty BRICSu môžu len rehotať na nás. Veď my si strieľame do vlastných kolien pred súťažou atletickou behu na 100 metrov.